Krásny Halloween, ahoj, prajem vám krásny Halloween, to som Masnášikové u nás doma a presne takto je moja nová fotka, ktorú som namaloval. Máte tu nápovedené na budúce videá, ktoré vyjdú na halloweenské téma, alebo také, čo boli a updaty rôzne. V týchto updatov, čo sa bude týkať, sú tu rôzne dekorácie, máte tu nápovedy na nové zvieratko, že bude zelené napríklad, alebo tu máte detaily na part 4. Aj vydám šortku za chvíľu, kde si to môžete pozrieť, akože trailer, kde je maska a sviečka, tu je to aj väčšie nápovede, sviečka, tá moja maska, tu som ja, tu je halloweenská maska. A presne tak máte zhliadnúť, ďakujem za nich, tu máte nápovedu na part varenie 4, teda to je z minulého diela, tu máte nápovedu na part 4 a tuto je part 2 Halloweenu nápoveda. A tu je záhadné zvieratko, ktoré nevieme čo bude, ale nápoveda môže byť, že to bude niečo zelené. Tak sa vidíme na tom. A nie, nebude to chameleón, to ešte možno bude, uvidíme, a zatiaľ je to asi chameleón alebo iný druh jaštera, ale ten iný druh jaštera je záhadnejší, takže dajte odber a like, aby to bol on. Ahoj, vidíme sa na tom videe a kde oznámime aj part 4, teda part 2 Halloween, čo vidíte na konci ďalšieho mesiaca. Ahoj.